a tieto časti umiestniť šikmo, aby sa vošli do haly. Kvôli sovietskej byrokracii v určitej chvíli došlo k tomu, že bolo viac hotového z lietadla, než z novej budovy. V tom čase bolo v Sovietskom zväze zložitejšie postaviť novú budovu, než nové lietadlo. Stavali sme vtedy lietadlá rýchlejšie než budovy a 225-ku sme museli stavať tak rýchlo, že rástla rýchlejšie než budova, v ktorej sme robili. Pri konštrukcii sa takisto vyskytli ťažkosti. 225 bola navrhovaná pre dopravu obrovských nákladov a lietadlo muselo byť schopné pristáť. Mali sme veľké problémy s podvozkom. Čelili sme problému, ako vytvoriť lietadlo so vzletovou hmotnosťou 600 tón, ktoré by bolo súčasne schopné pristátia na neupravenom letisku. Podvozok musel byť navrhnutý tak, aby nezničil dráhu letiska. Konštruktéri prišli s jedným riešením. Mohutný rad podvozkových kolies na Antonove 225, ktorý nechával na dráhe 18 gumových stôp. Vždy, keď sa tento stroj dotkol zeme, zadymilo 32 jeho pneumatík. Čakali aj ďalšie výzvy. Jedna sa napríklad objavila, keď bolo lietadlo takmer hotové. Keď bolo lietadlo dokončené, ukázalo sa, že nie je možné inštalovať buran na jeho chrbát. Dovtedy sme nemali žiadne vybavenie na manipuláciu s nákladom a žeriav na letisku nebol schopný ho umiestniť na lietadlo. Tak inžinieri rýchlo navrhli špeciálny žeriav na zodvihnutie burana do výšky 20 metrov na chrbát 225-ky. Konštruktéri 225-ky prekonali ťažkosti spojené s ich mohutným lietadlom a splnili stanovený termín. Lietadlo bolo slávnostne vytiahnuté z hangáru. Teraz bol čas, aby tento 6-motorový obor dokázal, že vie lietať. Konštrukčná kancelária Antonov tvrdo pracovala na tom, aby splnila prísny termín sovietskej vlády. Bývalo tradíciou, že úloha končila na konci roku. Lietadlo po prvýkrát vzlietlo 1. decembra 1988. Tí z nás, ktorí pôvodne mysleli, že let s Antonovom 225 bude nemožný, zažili náhle vzrušenie, keď uvideli jeho historický prvý vzlet. Začali sme testovaním lietadla na rolovacej dráhe. Nasledovali skúšobné rozbehy po dráhe a nakoniec prvý zálet. A keď sa vznieslo do vzduchu a videl som, že to ide, bolo to neuveriteľné. Každý, kto na lietadle robil, sa cítil hlboko spätý s lietadlom. Od konštruktérov po skúšobných pilotov. Bol som veľmi hrdý, keď som ho uvidel po prvýkrát vzlietnúť. Boli to radostné chvíle. Volám sa Alexander Galunenko a som vedúci skúšobný pilot Antonova 225-ky. Samozrejme, mám veľmi rád svoju prácu. Nepoznám nič lepšie. Toto lietadlo je absolútne jediné svojho druhu. Ale dokáže mocná 225-ka letieť s 90-tonovým raketoplánom usadeným na jej chrbte. Superkonštrukcie. Antonov 225. V priebehu pár mesiacov po prvom vzlete 225-ka ustanovila 109 svetových rekordov, čo sa týka doletu, dostupu a nosnosti. Napokon v roku 1989 lietadlo splnilo úlohu, kvôli ktorej bolo navrhnuté. Poprvýkrát letelo s 90-tonovým raketoplánom Buran uchyteným na chrbte.
Ťažko vyjadriť, ako som sa vtedy cítil. Bola to hrdosť, bola to radosť. Bol som vo vytržení, bol som plný radosti, keď letelo s raketoplánom. Každý bol. ...225 naložená Buranom sa svetovej verejnosti prvý raz predstavila na aerosalóne v Paríži v roku 1989. Lietadlo upútalo na seba všetku pozornosť. Ak sa dobre pamätám na Paríž v roku 1989, všetky lietadlá na tejto prehliadke nemali skoro žiadnych návštevníkov, ale okolo nášho lietadla stál dlhý rad ľudí. Veľkosť a sila Antonova 225 rýchlo uchvátila predstavivosť celého sveta. Padali dokonca návrhy na premenu Antonova na lietajúcu výletnú loď. Zo strany bohatých a zámožných ľudí zo zahraničia prichádzali výstredné návrhy. Odporúčali urobiť z neho lietajúci hotel s izbami a apartmánmi na hornej palube a na dolnej palube by boli bazény a kasína. A koľko ľudí by si mohlo užívať takúto rekreačnú fantáziu? Lietadlo technicky zvládne odviesť 1500 ľudí. Osobným prúdovým lietadlom s najväčšou kapacitou je v súčasnosti Boeing 747-400. Plne obsadený odvezie takmer 524 pasažierov. Po úpravách dokáže Antonov 225 odviesť takmer 3-krát toľko ľudí. Buran stihol uskutočniť iba jeden vesmírny let a 225 bola v prevádzke niekoľko krátkych rokov, keď sa stali veci, ktoré zmenili svet a uzemnili všetky grandiózne sny o budúcnosti tohto gigantického lietadla. V roku 1991 sa Sovietsky zväz rozpadol a jeho vesmírny program prišiel o financie. Boris Jelcin kvôli nedostatku peňazí ukončil vesmírny program. Ďalším dôvodom ukončenia bolo, že vedúci projektu bol jeden z plánovačov pokusu o puč v roku 1991. Kráľ oblohy sa stal obrovským vrakom, ktorý rozoberali pre potreby ostatných lietadiel. Jediný Antonov 225 na svete bol pomaly rozoberaný. Obetovaný kúsok po kúsku, aby pomohol zachrániť svoju firmu pred ekonomickým zánikom. Kvôli nedostatku financií bol odparkovaný a zostal tak ďalších 8 rokov. S pádom Sovietskeho zväzu musela konštrukčná kancelária Antonov zviesť svoj zápas o prežitie. Aby mohla pokračovať v existencii bez peňazí od vlády, musela sa obrátiť na svoju flotilu dopravných lietadiel. Začali sme ponúkať hlavné lietadlo našej flotily, Antonov 124, ktorý nám dovoľoval dopravovať nadmerné a ťažké náklady. Spolu s vytvorením Antonov Airlines uzavreli partnerstvo s londýnskou spoločnosťou Airfoil Heavy Lift, ktorá sa stará o rezerváciu objednávok, plánovanie dopravy a trás. Spolu vyplnili medzeru v trhu tým, že ponúkli lietadlo, ktoré nemohol ponúknuť nikto iný. Ich hlavní konkurenti používajú 747, ale tá nie je dosť veľká, aby pojala veľké nadrozmerné náklady. Onedlho už Antonov dopravoval všetko od elektrárenských turbín až po pretekárske automobilové týmy. Autá, mechanizmy a všetko ostatné na miesta po celom svete. To, čo ste spomenuli, je celkom dobrý príklad. Rád spomínam na železničnú lokomotívu, ktorú sme pred pár rokmi v celku prepravili z Kanady do Írska. Tým sme ustanovili svetový rekord pre najväčšie komerčné zaťaženie. Bolo to 109 tón. To je